Dobrý deň, vítajte na virtuálnej pôde Centra vedecko-technických informácií na online podujatí Veda v centre. Rôzne choroby, ktoré prepukli do endémii, epidémii či pandémii, sužovali ľudstvo od nepamäti. Kedysi však ľudia nemali k dispozícii tak vyspelú vedu a tak, ako nepoznali konkrétne príčiny chorôb, nepoznali ani účinné lieky. Napokon, ako vidíme dnes, ani v súčasnosti s modernou technológiou nie je jednoduché poraziť vírus. Aké choroby sužovali našich predkov a ako sa s nimi napokon vyrovnali? O infekčných ochoreniach v dejinách ľudstva vám o chvíľu porozpráva doktor Matej Gogola z Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, kde sa venuje všeobecným a slovenským dejinám medicíny. A ja mu už teraz prenechávam slovo. Nech sa páči, pán doktor. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za uvedenie. Ja si myslím, že táto téma je extrémne široká, tak ja si dovolím prejsť hneď k veci. My máme momentálne február 2021 a nejaký ten rok sa boríme s niečím, čo nazývame pandémiou. Ako aj v tejto prezentácii, respektíve v tejto prednáške uvidíme, tak tie infekčné choroby, tie epidémie, respektíve pandémie, sužovali ľudstvo už od nepamäti. A možno niečo také pozitívne, ako čo by som mohol povedať na začiatok, je to, že je to len nejaký stav prechodný, hej? Nie je to nejaké status quo. Napriek tým všetkým ľudským ohromným tragédiám, ktoré teda takmer každá rodina v súčasnosti zažíva, nás písomné pramene presviedčajú o tom, že v minulosti žiadna takáto epidémia, respektíve pandémia, neznamenala kolaps nejakej spoločnosti. Hneď na úvod by som možno predstavil to, o čom vlastne chcem rozprávať, aby teoreticky niekto, kto si to teraz pozerá, aby to mohol rovno prepnúť. Tak zo začiatku by som začal predstavením epidémií infekčných chorôb a ako sme k ním prišli. Respektíve, ako tie infekčné choroby prišli ku nám. Ďalej by sme sa dostali k tomu, ako kánon retrospektívnej diagnostiky v dejinách medicíny zaznamenal takú vec, že za posledných 2000 rokov alebo viac ako 2000 rokov sme žili v obklúčení až 700 rokov rôznych morových epidémií, rôznych morových vln a morových cyklov. Ďalej by sme sa dostali k tomu, ako kravy a snaha človeka o čo najdlhšie uskladnenie vína nás posunuli takým spôsobom vpred, že sa dnes dožívame bezpodmienečne a bezprecedentne toho najvyššieho veku, ak samozrejme berieme do úvahy to, že sa nachádzame v nejakej rozvinutej krajine. Hej. Stredná dĺžka života človeka pri narodení je taká vysoká ako nikdy predtým. Napríklad, ak by sme si povedali taký veľmi jednoduchý príklad, ja tu momentálne na tomto geografickom mieste, keby som sa porovnal s človekom, ktorý tu žil, dajme tomu 150 rokov do minulosti, tak ten človek sa dožíval takého veku ako, alebo takého priemerného veku ako ľudia napríklad v práveku, čo je úplne šialené. Chcel by som začať možno predstavením Edwarda Jennera, ktorého poznáme ako veľmi významného lekára. On bol anglický vidiecky lekár, ktorý nie však ako prvý, ale prišiel na to, že ak človek prekoná nejakú variáciu vírusu kiahni, do budúcnosti voči ním zostane imúnny. Nebol prvý, ako som povedal, bol prvý, ktorý túto informáciu sprostredkoval učenej spoločnosti. Tie práve kiahne boli vírusové ochorenie, veľmi nepríjemné, s veľmi nepríjemnými prejavmi. Napríklad v 17. a 18. storočí boli hlavnou príčinou slepoty v Európe. Práve kiahne zaznamenávame už na kostre napríklad Ramzesa V. v 12. storočí pred Kristom a práve kiahne prekonali také osoby a osobnosti ako napríklad Abraham Lincoln, Ludwig van Beethoven alebo Josef Stalin. Späť však k Edwardovi Jennerovi.
ktorý hneď na začiatku svojho veľkého diela z roku 1798 o pátraní po príčinách a účinkoch kráľovských kiahní píše, sa mi zdá, že hneď na prvej a druhej strane takúto vec. Ja si ju dovolím odcitovať. Odklon človeka zo stavu, do ktorého ho pôvodne vložila príroda, z neho spravil rýchlo sa rozširujúci zdroj ochorení. A v dôsledku jeho túžby po pôžitkárstve a kratochvíľach sa dostal do kontaktu s veľkým počtom zvierat, ktoré sa jeho spoločníkom nikdy stať nemali. Čo s tým súvisí? Ako Edward Jenner na tom konci 18. storočia pravdepodobne netušil, že robí niečo, čo dnes nazývame vakcináciou, takisto netušil určite o tom, že v tom citáte rozpráva o zoonózach. Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie sú zoonózy, ktoré sú prenosné, prirodzene prenosné, či už priamo alebo nepriamo medzi človekom a medzi zvieraťom, hlavne medzi stavovcami. Dnes poznáme viac ako 200 typov takýchto zoonóz a ako sme sa k ním dostali. Človek začal mať od určitého času, od určitého obdobia veľmi blízky vzťah s tými zvieratami. Úplne krásne to demonstruje tento obrázok. Je to v podstate fotografia určitého archeologického náleziska v dnešnom severnom Izraeli. A vidíme tu pochovanú, vidíme tu kostru, ale teda tá kostra patrí žene, zhruba 50-ročnej. V blízkosti jej hlavy sa však nachádza nejaká iná kostrička. Hej, to je šteniatko, je to skutočne veľmi emotívny obraz. Samozrejme, sú tam rôzne kultové záležitosti okolo toho. Ja nebudem veľmi zdôrazňovať pravdepodobne to, že to zvieratko, to šteniatko tam do toho hrobu k tej žene bolo pochované ešte zaživa. Ale to, že majú k sebe tak blízko, že to zviera sa nachádza pri jej hlave, dokonca, že ho obopína tou rukou, znamená, že mali spolu veľmi blízky vzťah. Zvieratá, konkrétne psy, človek domestikoval veľmi skoro. Dokonca už 30 000 rokov pred Kristom máme zaznamenané určité náleziska, kde tie zvieratá boli pochované s psami. A takto, ako si ľudia v minulosti domestikovali tých psov, tak v podstate dnes je to presne takisto. My sme si takýmto spôsobom zhruba pred 5 rokmi domestikovali Luizu a ja osobne mám s Luizou spoločných 65 ochorení. S krávami máme spoločných 50 ochorení, viac ako 40 ochorení máme spoločných s ovcami, kozami a prasatami, 35 s koňmi a 26 s hydinou. Tá domestikácia zvierat je len časťou celku, ktorý teda pozostáva ešte z poľnohospodárstva a z usadlého spôsobu života. A toto všetko vlastne nazývame akousi neolitizáciou, respektíve neolitickou revolúciou. Ja veľmi rád študentom hovorím, že pravdepodobne tá neolitická revolúcia bola najväčšou revolúciou v ľudských dejinách, kedy človek prestal používať ten zaužívaný spôsob života a začal sa sústrediť na niečo úplne iné. Samozrejme, všetky tieto prvky, či už ten výber toho jedného strategického miesta, kde ten človek prežil v podstate celý svoj život, či už to, že začal farmárčiť, roľničiť, že sa začal sústrediť na určité iné veci ako predtým, len na ten lov a na to zbieranie tých bobúl a rôznych plodov. A samozrejme využívanie tých zvierat, či už pri loveckých akciách zo začiatku, potom neskôr tie zvieratá začal používať pre mäso, kosti, mlieko, začal ich využívať alebo zapojil ich aj do tej poľnohospodárskej činnosti. Naozaj človek začal žiť v kontakte, vo veľmi úzkom kontakte s tými zvieratami. A to nám zapríčinilo mnohé dnes nepríjemné infekčné choroby. Ak teda sa rozprávame o dejinách medicíny, tak nemôžem nespomenúť otca alebo takého duchovného otca západnej medicíny, a to je Hippokrates, ktorý žil v priebehu 5. a 4. storočia pred Kristom a teda v minulosti sa mu pripisovalo také obrovské kompendium diel, čo dnes nazývame Corpus Hippocraticum. To, či Hippokrates bol skutočne autorom všetkých týchto diel, čo pozostávalo z 58 spisov a 73 kníh, ak si dobre spomínam. To je taká otázka, ktorá by si vyžadovala možno samostatnú prednášku. Ja som v tomto veľký skeptik. Ja si nemyslím, že čo i len jeden z týchto spisov napísal Hippokrates. Samozrejme, hovorím aj o tej prísahe,
horkosť, teda tej hipokratovskej prísahe, ktorú asi najlepšie poznáme z tohto korpusu. Ale chcem tým povedať to, že už Hippokrates spomína vo svojich dielach, respektíve v tom korpuse Hippocraticum, sa spomína slovíčko alebo základ toho slovíčka epidémie. Dokonca 7 kníh z korpusu je nazvaných ako epidémie alebo po grecky epidémiai. My v tom korpuse nachádzame slovíčka ako epidémio, epidémos, epidémia, hej? Oni v podstate znamenajú osve úplne niečo iné. Hej, to prvé je sloveso, druhé je adjektívum, tretie je substantívum. Ale ak toto slovíčko aj v tom korpuse spojíme so substantívom choroba alebo ochorenie, nastáva tam úplne iný význam. Hej, chápeme toto slovíčko ako rozšírenie choroby na určitom území, akýsi súbor syndrómov. Že sa niečo rozlieka, niečo sa rozširuje, niečo sa rozostiera. V tomto prípade to bola teda dizentéria, alebo úplavica, alebo hnačka. V ďalšej časti toho hipokratovského korpusu nachádzame také dielo, ktoré sa nazýva o prírodzenosti človeka. Tu už konkrétne nachádzame, že ako náhle sa epidemiologicky rozšíri nejaká choroba, je zrejmé, že jej príčinou nie je životospráva. Čo z toho vyplýva? My to slovíčko, ten základ toho slova epidémia, môžeme chápať v dvoch významoch. Ako nejaké pobyty lekára na určitých geografických územiach, čo je tiež celkom logické, pretože tí potulní grécki lekári sa naozaj sťahovali z miesta na miesto, z jedného polis do druhého a takýmto spôsobom robili tú svoju medicínu. Medicína nebola centralizovaná. A takisto môžeme chápať tie epidémie ako rozšírenie chorôb na určitom geografickom území, v určitej oblasti. A keď som si doma pozeral slovník cudzých slov z 83. roku, ktorý máme doma, tak som tam našiel význam slovička epidémia, akože je to relatívne vysoký výskyt určitej infekčnej choroby a hromadne sa vyskytujúci jav. Čo myslím si, že celkom korešponduje s tou druhou možnosťou. Ako som v úvode spomínal, že by som pár slov možno venoval tej retrospektívnej diagnostike a problému retrospektívnej diagnostiky, tak si to môžeme veľmi dobre naznačiť na fenoméne moru. Mor bolo príšerné, nepríjemné ochorenie s ohromnou smrtnosťou, ale my ten mor môžeme chápať dvojakým významom. My ten mor môžeme chápať ako označenie, ako meno, ako názov, a my ten mor môžeme chápať ako chorobu, ako skutočné ochorenie. My sa s morom stretávame už pri 10 egyptských ránach, hej, v knihe Exodus. Stretávame sa v Iliade, u Sofokla, u Ovídia, Vergília, v Novom zákone, v množstve iných známych diel. Termíny ako pestis pestilencia, hej, po latinsky, loimos po grécky alebo deber po hebrejsky, znamenali ten mor. Ale my sa o tom more vôbec nemusíme baviť. Ten mor vôbec nemusel byť napriek tomu, že sa tieto slovička v tých historických prameňoch nachádzajú. A to je tiež to, že tá historická veda žiaľ občas stojí na vode, pretože my sme odkázaní len na tie písomné pramene. Ak si nepomôžeme archeológiou alebo takými modernými metodami paleopatológie, paleomikrobiológie, paleogenetiky, tak v podstate my nemôžeme vedieť, aké ochorenie sužovalo ľudí v určitej oblasti v určitom čase. A veľmi dobrý príklad takéhoto morového ochorenia je v období 5. storočia pred Kristom, v období Tukididovho moru. Ja som tu vybral taký trošku bombastický bulvárny nadpis. Tá svetová vojna, samozrejme, mali sme našťastie zatiaľ len dve svetové vojny, ale ten konflikt v 30. rokoch 5. storočia pred Kristom medzi Peloponéským námorným spolkom a Atenským námorným spolkom, v podstate vojnou medzi Atenami a Spartou, naozaj to bol stret civilizácií. Čiže kľudne ho tou svetovou vojnou môžeme nazvať. Tento termín nachádzame aj v odbornej, aj vedeckej literatúre. Samozrejme, je to trošku odľahčený termín. Tukidides trošku neprávom je teda aj v názve toho ochorenia, ale Tukidides sa pričinilo to ochorenie, len, respektíve o ten názov len tým, že on ten mor popísal, pretože popísal celú Peloponéskú vojnu. On to bol atenský generál, filozof, historik, politik, rétor, bol všetko len nie lekár. Čiže aj ten popis možno tak vyzerá. Okrem toho, že teda spomína príznaky a symptómy tohto ochorenia,
tak my v podstate nemôžeme tušiť alebo nemôžeme vedieť, či skutočne šlo, alebo nemohli sme vedieť, či skutočne šlo o mor alebo o nejakú inú chorobu. Pretože, ako som povedal, ten Tukidides nebol lekár. Ide o nie celkom presnú charakteristiku. A keď v 17. storočí Alessandro Massaria vo svojom diele De Libri Pestis Duo píše o akomsi archetypálnom alebo paradigmatickom popise moru, tak píše o tom, že Tukidides ten mor popisuje ako idiota idiotis. Hej, to nie je žiadna nadávka, to znamená ako like lajkovi. A dáva to do protikladu s tým, ako v korpuse Hippokratiku máme popísaný ten mor. Hej? Alebo ja by som vybral ešte lepší prípad, ako Galén napríklad v 2. storočí popisuje Antonínovský mor. A Alessandro Massaria píše o tom, že v tom Hippokratovskom korpuse máme ten mor popísaný ako artifex artificibus, že? Ako odborník odborníkovi, pretože tam môžeme nájsť skutočne také detaily, ktoré môže poznať len lekár. Tiež by som si možno dovolil, že ja nie som lekár, ja som historik a ja keby som popisoval nádchu, tak asi takým spôsobom, že človek má sopel, človek je unavený, malátny a možno má teplotu. Keď tento môj spis nájde niekto o 500 rokov, tak asi ťažko z toho niečo vyčíta. Či to bol vírus kiahne, osýpky, tífus, ebola, no ebola to určite nebola, alebo nejaké iné ochorenie, to bola otázka ešte do nedávnej minulosti. Ja ju možno nechám nezodpovedanú, pretože v minulosti sa naozaj špekulovalo možno o 20 alebo 30 ochoreniach, ktoré mohli týmto Tukididovým morom byť. Jediné, čo vieme, je to, že morom toto ochorenie určite nebolo. Študenti sa veľmi radi a často pýtajú na to, že koľko teda ľudí zomrelo v dôsledku tohto ochorenia. A ja veľmi nerad odpovedám na túto otázku a nerad odpovedám na tú otázku pri všetkých ochoreniach v minulosti, pretože ten počet obetí, to je veľmi otázna vec, pretože ľudia mohli naozaj zomrieť v dôsledku tohto ochorenia priamo, ale mohli zomrieť aj kvôli tomu, že bola na ďalší rok neúroda, že bol hladomor, že boli ľudia vysílení, mali oslabenú imunitu, mohli napadnúť nejaké iné ochorenie. Napriek tomu rôzni odborníci, ktorí sa tým Tukididovským morom, respektíve tou starogréckou medicínou zaoberajú, tak vychádzajú z toho, že pravdepodobne v tomto období priamo tomu morovému ochoreniu, morovému v úvodzovkách, podľahlo 75 až 100 tisíc ľudí. Niektoré také odvážnejšie štúdie nás presvedčajú o tom, že to bolo až 300 tisíc ľudí v Atenách. Čo však je veľmi nepravdepodobné, pretože to by znamenalo, že každý tretí obyvateľ Aten podľahol tomuto ochoreniu. Čo je dôležité pri tomto Tukididovskom more, je to, že ten popis toho moru bol určitým paradigmatickým vzorom pre ďalších autorov, ktorí popisovali ďalšie infekčné epidémie, pandémie. A to si povieme ale až o chvíľku. Čo sa týka toho moru a čo sa týka toho tej retrospektívnej diagnostiky, tak z týchto štyroch antických a neskoro antických epidémií, ako bol Tukididov mor, Antonínovský mor, ktorý sa nazýva tiež Galénov mor, pretože Galén ho popísal, Cypriánov mor alebo Justiniánsky mor, tak len ten posledný bol skutočne morovým ochorením, akýmsi vypuknutím bubonického moru. Hej, ten mor v podstate poznáme hlavne v troch fázach alebo v troch verziách. To je bubonický mor, pneumonický alebo plúcny mor a septikemický mor. V prípade toho Justinianského moru išlo o bubonický mor. Z gréckého bubon, čo znamená slabina. Myslím, že všetci veľmi dobre vieme, že to zobrazenie toho moru aj dnes na rôznych fotografiách je asi také, že v oblasti slabín, niekde v podpazuši, niekde na stehnách sa vám urobí taká veľká čierna zdúrenina. Takým spôsobom, ako bol ten Tukididovský mor, alebo Tukididov mor, nie celkom správne pomenovaný podľa jeho popisovateľa, ak to takto môžem povedať, tak aj ten Justinianský mor je dosť nespravodlivo nazvaný podľa cisára Justiniana, cisára Byzantského, ktorý vládol v Byzancii v rokoch 527 až 565.
Čo sa týka popisu tých príznakov jednotlivých a toho všetkého, čo sa v tej Byzancii konkrétne, teda sa môžeme zamerať na Konštantínopol, na hlavné mesto, čo sa tam dialo, tak sú výpovede súčasníkov a ľudí, ktorí teda v tom období žili a zaznamenávali tieto udalosti. Tu na tejto mapke vidíme to vyšrafované, to sú teda hranice Byzancie v polovici 6. storočia, teda počas panovania vlády cisára Justiniana. Odkiaľ sa ten mor v Byzancii a potom neskôr aj v Európe vzal? Sú dve možnosti, buď z Číny, alebo zo stredovýchodnej Afriky. O tom, či to bolo z Číny, ja osobne pochybujem, pretože nemáme dostatok písomných prameňov, ktoré nás o tom presvedčajú. Na druhej strane, to, či to bolo z Afriky, to hneď dvaja takí najvýznamnejší byzantskí historici toho obdobia, Prokopios z Kajzareje, alebo teda Prokopios Cezareje v tej latinizovanej forme, alebo Evagrios Scholastikos, tak tí nás o tom presviečajú. Dokonca konkrétne Evagrios píše o tom, že ten mor sa rozšíril z Etiópie. Kto hovorí o tom, že sa mor rozšíril z Etiópie asi niekoľko storočí dozadu práve Tukidides? To, či to bolo z Etiópie, to si vedci nemyslia. Pravdepodobne to bolo z trochu juhozápadnejšej oblasti, z oblasti dnešných veľkých afrických jazier, kam sa teda dostal až do prístavu Pelúzion, ktorý spomína už aj Prokopios, a z Pelúzia sa dostal do Konštantínopola, do Severnej Afriky a do celej západnej Európy. Ak sa vám nejaké infekčné ochorenie dostane do prístavu, a to sa nám ešte stane niekoľkokrát v dejinách, jednoducho nakazená je oblasť, kam všade chodia tie lode z toho prístavu. Ja by som to pripodobnil tomu, ak sa vám dnes nakazený človek dostane na letisko, je to začiatok takej miernej katastrofy, alebo aj takej väčšej. Počas toho Justinianovského moru, alebo Justinianského moru, evidujeme viacero vln, neustále sa vracajúci cyklicky. To, či to bolo 18 vln, je otázka. Niektorí vedci sa domnievajú, že ich bolo 15, niektorí, že 20 alebo 21. To je, myslím, že v tomto prípade jedno. Toto sú mince z obdobia vlády cisára Justiniana. Tá, ktorá sa nachádza naľavo, tak je ešte pred vypuknutím toho morového ochorenia. Tie ďalšie, ktoré sa nachádzajú napravo od nej, sú už potom, po tých 40. rokoch 6. storočia. Sám cisár Justinian dokonca ochorel touto morovou nákazou. Našťastie teda ju prežil, dokázal ju prežiť a takýmto spôsobom sa chcel možno aj medzi tými obyvateľmi svojej ríše ukázať ako človek, ktorý teda je s nimi, prežil toto ochorenie a je nejaká nádej aj do budúcnosti. Inak ten Prokopios naozaj žil v nie celkom, pardon, Justinian žil nie celkom v dobrej dobe, nevybral si tú najlepšiu dobu na svoje vládnutie a potýkame sa s množstvom problémov, ktoré sa s jeho vládou spájajú. Ja si dovolím demonštrovať aj nejaké príklady. Prosím, nečítajte to. Ja tu len tak možno vyberiem určité symptómy, ktoré nám Prokopios Kajzareje o tej morovej nákaze zapisuje. Myslím, že je to úplne zbytočné, ale ja som sa týmto ochorením zaoberal aj tak trochu viacej, čiže dovolil som si sem na tento slide posunúť konkrétne citácie. Prokopios píše o tom, že ten mor sa prejavoval horúčkou, hej, že ľudia mali rôzne prízraky, vidiny, umierali na uliciach, umierali v chrámoch, boli veľmi vyčerpaní, nevedeli, čo činia, mnohí páchali samovraždy bez toho, že by vedeli, ako to skončí. Ten výsledok bol určite neistý. Človek ochorel, mohol prežiť, človek ochorel, mohol zomrieť. Nikto nevedel, ako to ochorenie dopadne. Boli problémy s pochovávaním tiel, čo je tiež taká asociácia možno aj so súčasnosťou. Hej. V tom období to bolo oveľa, oveľa nepríjemnejšie, pretože naozaj tých tiel bolo ohromné množstvo. Dokonca Prokopios Kajzareje píše o tom, že každý deň zomieral v Konštantínopole až 10 000 ľudí. Ján z Efezu, že to bolo až 16 000 ľudí. Samozrejme, tieto informácie, opäť, to sú tie počty mŕtvych, o ktorých veľmi nerad rozprávam, tieto informácie treba brať s rezervou. Oni mohli už v tom čase, keď boli zaznamenané, mať
alebo tí autori ich zaznamenali takým spôsobom, aby pôsobili šokantne. Aby zvýraznili to, že to ochorenie je neúprostné, že ten Boží trest je nezvrátiteľný. Čiže oni sami autori v tom období tej polovice 6. storočia pravdepodobne chceli, aby to takýmto spôsobom vyznelo. A my nemôžeme čerpať len z tých prameňov. A opäť to je ten problém historickej vedy. Títo autori nás presvedčajú o tom, že čo sa týka tých mŕtvol, tak boli zašlapávané hlboko do zeme. Boli lisované tie tela, aby sa pod zem zmestilo ich čo najviac. Boli vyhadzované z hradieb, boli zasypávané do hradieb. Boli hádzané do mora, boli odvážané niekam ďalej, aby teda ten mŕtvolný zápach sa po tých mestách nešíril. Ten zápach možno bol ten najmenší problém. Problémom bola tá smrteľná infekcia. A ako som povedal, že ten císar Justinian si nevybral zrovna najlepšie obdobie pre svoju vládu, skutočne v tej polovici 6. storočia sa stretávame s rôznymi, možno dnes ešte stále nevysvetliteľnými javmi, ktoré sprevádzalo aj to morové ochorenie. Hej. Rôzne zemetrasenia, atmosférické zmeny, hladomory, suchá, vybuchla sopka napríklad, prišla kométa. Čiže obrovské množstvo podnetov, ktoré tí ľudia mohli chápať, respektíve si ich nevedeli vysvetliť. Stretávame sa aj s hladomormi, to samozrejme súvisí aj s tým morovým ochorením a tiež s niečím, čo by sme mohli nazvať občianskou vojnou. Hej, to je to povstanie Nika v 30. rokoch 6. storočia. Aby som však nerozprával len o mŕtvolách a tých všetkých negatívnych veciach, Prokopios Kajzarej nám zaznamenáva aj určité pozitívne javy, ktoré prinieslo toto morové ochorenie. Napríklad, že odveky nepriatelia sa zrazu stali priateľmi. Ľudia si začali pomáhať, držali spolu. Dokonca príbuzní sa stretli, pochovávali svojich blízkych. Klesol počet krádeží, počet lúpežných prepadnutí, počet zabití. Napríklad konkrétne teda v Konštantínopole. Čiže Prokopios Kajzarej sa tam snažil hľadať aj určité pozitíva. Ako som spomínal, že ten mor poznáme predovšetkým v troch verziách, alebo má také tri varianty, a to je teda ten bubonický, septikemický a plúcny, tak by sme si mohli povedať, že akým spôsobom sa ten mor dostával na ľudí, alebo ako sa ľudia dostávali k tomu moru. Išlo predovšetkým o baktériu Yersinia pestis, ktorá bola objavená až v roku 1894 francúzskym bádateľom Alexandrom Yersinom. A táto baktéria napadala hlodavce, napadala potkany, napadala krysy, napadala hraboše. A na tieto hlodavce sa prisali blchy. A blchy potom skákali medzi zvieratami a medzi ľuďmi. Jednoducho táto blcha krysia v podstate rozptýlila tú infekciu. A tak, ako sme si rozprávali o tom Justinianskom more a že ho spôsobila tá blcha, respektíve tá baktéria, takým spôsobom sa stretávame s morom aj v stredoveku, čo je teda asi najväčšia morová epidémia alebo pandémia v dejinách, a to je teda tá známa čierna smrť, ktorú poznáme od polovice 14. storočia. Takým známym odporúčaním v tejto dobe, je to lekárske odporúčanie, bolo uteč pred morom rýchlo, ďaleko od nakazanej oblasti a vráť sa domov až potom, až neskôr. Pravdepodobne sa tým riadil aj sám Boccaccio, keď teda utiekol z Florencie, aby okrem iného napísal aj to svoje známe dielo Decameron, ale žiaľ sa týmto odporúčaním riadili aj mnohí lekári, ktorí namiesto toho, aby teda pomáhali ľuďom v tých mestách, ktorí trpeli, tak skôr a radšej odišli. Aby to bolo dynamickejšie, tak sa ešte používalo cito longe a tarde. Hej? Rýchlo, ďaleko, potom. Akým spôsobom sa ten mor rozšíril? On by sa ten mor rozšíril aj bez toho, čo vám tu teraz poviem. A opäť tu vidíme taký bombastický bulvárny nadpis, ale myslím, že tento rozptýl toho moru môžeme chápať aj ako využitie biologických zbraní, konkrétne ako prvé využitie biologických zbraní. Išlo o to, že v roku 1346 chán Zlatej hordy Džanibek obliehal pevnosť Kafa. Kafa je dnešná Feodózia na polostrove Krym. Obliehal túto Kafu už dosť dlho a váhal nad tým, či odtiahnuť alebo neodtiahnuť. Zrazu sa v jeho vojsku začala šíriť neznáma nákaza.
a zomieralo mu obrovské množstvo vojakov. A predtým, než odtiahol s tými vojakmi, ktorí mu zostali, sa rozhodol urobiť veľmi strategické rozhodnutie. A to také, že na tie trebušety, ktoré mal pripravené na obliehanie Kafy, pripevňoval mŕtve tela svojich nakazených spolubojovníkov. Tie potom katapultoval za hradby tej Kafy a potom neskôr s tými vojakmi odtiahol. Samozrejme, keď obyvatelia Kafy videli, že tie mongolské vojska odchádzajú, tak sa rozutekali na všetky smery, niektorí do Konštantinopola, niektorí do Mesíny, ale samozrejme už boli nakazení. A opäť sme pri tom, že ak sa vám infekčné ochorenie dostane do prístavu v 14. storočí, a tá Mesína je výborný príklad, jednoducho to ochorenie sa rozlezie po celom Stredomorí, dokonca celej Európe, Afrike a aj Ázii. Aby som to tiež možno trochu odľahčila, aby som nehovoril len o takých nejakých nepríjemných morových prejavoch, už Jan Jesenius sa vo svojom diele, ktoré venoval moru, vyjadril takým spôsobom, že ak sa človek vyvaruje pred hltavosťou, žravosťou a opilstvom, nemusí sa nákaziť touto chorobou. Čo ale zase bolo trošku problematické, pretože v tom stredoveku, opäť to poviem tak trošku odľahčene, piť vodu nebol veľmi dobrý nápad. To môžeme vidieť napríklad v prejave tej neskoršej cholery. Hej? Pretože voda bola často znečistená. Ak ste nepili fermentované alebo trochu chemicky upravované nápoje, mohli ste sa veľmi ľahko nakaziť, mohli ste veľmi ľahko ochorieť. Veľmi dobrý príklad je práve tá cholera, keď bola v blízkosti studne latrína. Hej? A tie splašky z latríny sa dostali do spodnej vody, dostali sa do studne a vy ste v podstate tie exkrementy alebo časti tých výkalov konzumovali. A to bolo veľmi nepríjemné a malo to samozrejme aj veľmi nepríjemné následky. Čiže v tom stredoveku veľmi odľahčene by sme mohli povedať, že aj tie deti, aj tí ľudia boli neustále opití, pretože konzumácia piva alebo vína bola tá lepšia cesta a možno, že to bol aj lepší nápad, ako sa vyvarovať rôznym nákazám. Samozrejme, to znamenalo ďalšie iné problémy. Čo sa odporúčalo a čo sa neodporúčalo? Neodporúčal sa napríklad poobedný spánok. Neodporúčalo sa to, aby človek vyšiel ráno zo svojho príbytku nálačno, pretože by bol oslabený, jeho imunita by bola oslabená a mohol sa dostať k nejakému infekčnému ochoreniu. Neodporúčala sa ani prílišná námaha, ale zase na druhej strane ani prílišná lenivosť. Odporúčalo sa, aby človek jedol viacej mäsa, pretože z toho verili ľudia, že sú oveľa silnejší. Na druhej strane neodporúčalo sa prílišné konzumovanie strukovín. Ak už sa ten mor do nejakej oblasti dostal, to je tá známa miasmatická teória, že ľudia vtedy nepoznali mikróby, mikroorganizmy, rôzne patogény. Hej, s tým sa stretávame až v druhej polovice 19. storočia. Čiže oni si mysleli, že ten vzduch je nakazený ako celok. Čiže zakladali sa také veľké vatry, takým spôsobom sa prečisťoval vzduch. Hej. Vydymovali sa miestnosti, prevoniavalo sa rôznymi liečivými bylinkami, dezinfikovalo sa octom. Ale stretávame sa aj s takými zaujímavými príkladmi, ako napríklad, na to meno si teraz nespomeniem, ale istý florentský lekár proti moru odporúčal takú radu, alebo dával takú radu, že ľuďom hovoril, aby si štvrť hodiny pred večerou vypili polovicu pohára vína, červeného vína, ale pozor, nemohlo byť ani príliš sladké a nemohlo byť ani príliš suché. Opäť tu máme taký trochu bulvárnejší nadpis. Ako bolo prvé využitie tých biologických zbraní, stretávame sa aj s ďalším využitím biologických zbraní. Nejde tentokrát o morové ochorenie, ale o iné, o vírusové ochorenie, o ochorenie pravých kiahní. Ja som veľmi v veľkej rýchlosti hneď na úvode spomenul niečo k tým pravým kiahňam. Bolo to skutočne veľmi nepríjemné ochorenie, ktoré sužovalo celú Európu. Ale počase sa u Európanov, nechcem to povedať, že sa vytvorila nejaká kolektívna imunita, ale tí Európani aj tým, že s tými zvieratami žili už nejaký ten čas spolu, tak voči určitým ochoreniam zostali imúni. Voči určitým samozrejme nie. A keď sa dostávame do doby 16. storočia, do doby tých veľkých konkvistádorov, keď Španieli a Portugálci dobývajú Strednú Ameriku a Južnú Ameriku, prišla na rad aj tá Amerika Severná. Tam sa dostali Francúzi a Angličania a už
poučení tým, čo sa dialo v tej strednej a južnej Amerike, tým, že tam prišli tí dobyvatelia, ktorí sa stretli s tými obyvateľmi a hneď obrovské množstvo tých domácich obyvateľov podľahlo bez toho, teda aby boli pozabíjani, ale podľahlo tým ochoreniam Európanov. Tak Francúzi a Angličania to využili a tým domácim obyvateľom Severnej Ameriky priniesli už oblečenie posiate pravými kiahňami, deky z pravých kiahní a podobne. Hej. Takýmto spôsobom tiež veľmi veľká časť tej civilizácie bola vyhladená úmyselne. S pravými kiahňami sa nám spája hlavne ten Edward Jenner, ale tým, že boli veľmi nepríjemné tieto práve kiahne a v podstate neexistoval liek, ak ste už tie práve kiahne dostali, no bolo veľmi ťažké sa z nich dostať. Povedal by som, že šlo skôr o nejakú náhodu. Používali sa nejaké oteplovacie, ovlažovacie, ochladzovacie kúry. Thomas Sydenham v 17. storočí dokonca odporúčal ľuďom, ktorí ich postihli práve kiahne, každých 24 hodín konzumovať 12 malých pív. Opäť teda neviem, či to fungovalo, skôr si myslím, že nie. Od 11. storočia máme písomné záznamy, že vo východnej časti sveta, v Číne, v Japonsku, v Tibete sa praktizovala tzv. Inokulácia alebo variolizácia. Etymologicky to slovičko inokulácia je v podstate synonymom dnešného očkovania. In je v alebo do a okulus je oko. Robilo sa to takým spôsobom, že slabšia verzia kiahní sa fúkala do nosných dierok človeka, ktorý ešte neprekonal. V podstate sa z tej postuly, z toho hnisu, ten hnis sa vysušil a fúkol sa tomu jedincovi do nosa. Takýmto spôsobom mal ten človek prekonať ľahšiu verziu pravých kiahní a do budúcnosti mal byť voči tým pravým kiahňam imunný. Podobným spôsobom sa vykonávala variolizácia, ktorú spropagovala v Európe hlavne Lady Wortley Monteguová v 18. storočí, a to takým spôsobom, že ona bola manželkou jedného anglického diplomata, ktorý sa dostal do služieb Osmanskej ríše. Ona sa dostala do spoločnosti tých dám a teda dozvedela sa o spôsobe, ktorý sa v Turecku, teda dnešnom Turecku, vtedajšej Osmanskej ríši, konkrétne v Konštantínopole, veľmi často vykonával kvôli tomu, aby sa predchádzalo tomu vírusu pravých kiahní. A to bol taký spôsob, to je tá variolizácia, že sa urobila nejaká ranka na jednom alebo na oboch ramenách a do tej ranky sa priložil hnis z človeka, ktorý prekonával opäť nejakú ľahšiu verziu týchto kiahní. Tým, že to nebola kvapôčková infekcia, ale bolo to predané tomu človeku takýmto spôsobom, ľudia predpokladali, že pôjde o ľahšiu verziu a samozrejme aj tú ľahšiu verziu sa snažili tomu človeku očkovať. Najlepší spôsob z toho všetkého, tak vychádza nám samozrejme tá vakcinácia, čo je tiež taký trochu neštandardný spôsob, ale skutočne zaberal. A prvýkrát ho verejne vyskúšal Edward Jenner. Samozrejme, stretávame sa s prípadmi, že táto vakcinácia, samozrejme nie pod týmto termínom, ale to očkovanie, ten termín, myslím, že môžeme použiť, sa vykonávalo ešte pred ním. Ale Edward Jenner, ako som už na začiatku spomínal, sprostredkoval túto vedomosť aj odbornej spoločnosti. Konkrétne kráľovská spoločnosť v Londýne nebola veľmi nadšená, keď sa o tom dozvedela. V roku 1796 totižto Edward Jenner očkoval malého 8-ročného chlapca zo susedstva Jamesa Phippsa, a to takým spôsobom, že odňal tú vzorku kiahne, respektíve z tej postuly ten hnis istej dojčke kráv, ktorá ju dostala od kravy. Tá dojčka kráv poskytla ten hnis, tú postulu, a Edward Jenner ju potom nainfikoval tomu malému Jamesovi Phippsovi. Počkal 6 týždňov, Jamesovi Phippsovi naočkoval vírus pravých kiahní a nič sa nestalo. James Phipps bol imunný voči pravým kiahňam. Bol to obrovský objav, ktorý doviedol v podstate do dokonalosti až Louis Pasteur, keď tiež tak z nenazdajky prišiel na to, že izolovaná baktéria vtáčej cholery, ktorá bola oslabená kvôli tomu, že ju zabudol vo svojom laboratóriu, môže znamenať to, že keď sa nainfikuje tomu zvieraťu, tej sliepke, tak tá sliepka už voči opätovnej nákaze v tej vtáčej cholery bude imúna. To bol obrovský objav. Samozrejme, tie prvé vakcíny sa robili na zvieratách. Prvá vakcína,
ktorú vytvoril Louis Pasteur, tak bola vakcína proti besnote. Besnota bolo otrasné ochorenie, ktoré sa mohlo prejaviť až po pol roku od toho uhryznutia, konkrétne napríklad psom. Malo veľmi nepríjemné prejavy a v roku 1885 prichádza Louis Pasteur s vakcínou proti besnote. Neskôr prichádza na scénu aj Robert Koch. Oni, títo dvaja páni, boli veľkí konkurenti, veľkí rivali, ale ako vieme, tá konkurencia spoločnosti veľmi pozitívny jav a naozaj sa predbiehali v tom, že kto koľko vakcín vytvorí voči čomu. Samozrejme, nachádzame sa už v druhej polovici 19. storočia. Títo páni prišli na to aj vďaka mikroskopu, že existujú ešte nejaké mikroorganizmy, nejaké baktérie, ktoré sa medzi nami nachádzajú a tie môžu spôsobovať tie ochorenie. To je v podstate veľká revolúcia v tej medicíne. Čiže to tvrdenie, a to je aj taký aforizmus v dejinách medicíny, že najskôr bola vykonaná prvá vakcinácia, až potom vznikli vakcíny, je v podstate pravdou. Ale to už je tak trochu možno aj iný príbeh a ja vám ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Tak pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem za prednášku. Nech sa páči, ďakujem ja, že som bol pozvaný. Mám tu pre vás zopár otázok. Vy ste skončili v prednáške vakcináciou, môžeme teda na to rovno nadviazať. V súčasnosti vidíme, že veľa ľudí sa nechce dať zaočkovať a kolujú tu rôzne dezinformácie. Ako možno s touto skutočnosťou pracovať? Existujú nejaké stratégie? Máme nejaké možno historické dokumenty, ktoré by vedeli byť presvedčivé? No, ako s tým pracovať v súčasnosti? Asi nie som povolaný o tom rozprávať a som rád, že o tom teda nie som povolaný rozprávať. Ale mohol by som to pripodobniť skutočne k tej minulosti, keď tá vakcinácia primárne sa týkala teda kiahni, hej, právých kiahni, veľmi nepríjemného ochorenia. A na to, aby teda bola získaná nejaká kolektívna imunita. Čo sa týka tých právých kiahní, tam je zaujímavý jeden fakt, že začalo sa vakcinovať v podstate od toho 1798. roku, keď teda 1796. roku, keď teda Edward Jenner naočkoval tie krávske kiahne, humanizovaný materiál krávskych kiahní malému Jamesovi Phippsovi. A v roku 1978, to je 200 rokov, tak Svetová zdravotnícka organizácia vyhlásila, to bolo veľké vyhlásenie, že práve kiahne sú eradikované. To znamená, že ľudstvo sa s nimi už nepotýka. Od roku 1924 v Československu nemáme zaznamenaný výskyt týchto právých kiahní, čo je celkom zaujímavé. Čiže určitá tá kolektívna imunita, naozaj niečo také existuje, naozaj niečo také funguje. To, či sa ľudia, samozrejme, že to nie je nič príjemné, tá vakcinácia, nikdy to nebolo nič príjemné. Ľudia si pod tým v minulosti predstavovali rôzne veci, že sa ich chcú tí páni zbaviť, že ich chcú otráviť, že dokonca verili tomu, že z toho krávskeho materiálu, hoci je teda humanizovaný, takže im narastú rohy, vemená, kopita. Skutočne tomu ľudia verili. Potom tam boli také tie autority miestne, ako učitelia, kňazi, lekári, ktorí to bežné obyvateľstvo presvedčali o tom, že no, je to dobrý nápad a iným spôsobom sa voči tým právým kiahňam ľudia nevyvarujú. Hej, ako prišli tie prvé vakcíny, tak skutočne ľudia im neverili. A vôbec sa im teda nečudujem, hej. Ale na druhej strane tie práve kiahne sú úplne úžasný príklad, že od toho 80. roku alebo od toho roku 1978 sa s nimi v spoločnosti nepotýkame. Čiže je to spôsob, ako určité ochorenie, samozrejme nie je to hneď, trvá to roky, je to veľmi nepríjemné, ale tým, že my žijeme v takom prostredí, ako žijeme, tá spoločnosť je extrémne globalizovaná, tá spoločnosť momentálne je prepojená viac ako kedykoľvek v minulosti. To znamená, že naozaj to ochorenie, ako sa kedysi šírilo možno 2 mesiace, v Európe 2 mesiace, hej, z jedného konca, zo Španielska dnešného napríklad do dnešného Istanbulu, tak dnes to môže byť v priebehu niekoľkých hodín. A tá infekcia naozaj môže byť veľmi nepríjemná, môže znamenať niečo také, s čím sa potýkame teda počas tejto pandémie, ktorú tu máme. A možno takým spôsobom, ako sa
s tým vyrovnať s tou vakcináciou v minulosti napríklad boli rôzne zákony. Hej, od roku 1836 konkrétne v Uhorsku bolo uzákonené povinné očkovanie. To potom prešlo v roku 1919 aj do Československa. Takisto je tu dôležité povedať, že boli určité autority, ako som povedal, tí učitelia, farári, ale boli to aj grófy. Napríklad Mária Terézia sa nechala variolizovať v roku 1768. Niektorí takí osvietení ľudia, napríklad ako Leopold Andráši, nechal všetkých svojich poddaných v Betliari napríklad naočkovať vakcínou proti pravým kiahňam Jurajom Marikovským. Čiže naozaj ľudia, ktorým tí poddaní verili, tak tí ich dokázali presvedčiť o tom dobrom úmysle. Samozrejme, tie obavy tam boli vždy a tie obavy sa určite aj budú, ale tie vakcíny znamenali akýsi bezprecedentný účinok a aj tá vakcinácia v súčasnosti. My by sme nežili takýmto spôsobom kvalitného života, my by sme sa nedožívali takého vysokého veku, keby už od malého, od narodenia, keby sa tie deti voči určitým infekciám, voči určitým ochoreniam, od, neviem, záškrtu až po hepatitídu, keby sa neočkovali. Čiže takýmto spôsobom sa určité ochorenia podchytili a stretávame sa s nimi len v skutočne veľmi eliminovanej miere. Keď možno potom ľudia videli, že vlastne tí ich zaočkovaní spoluobyvatelia im nenarastli rohy a vemena, že teda ani neboli otrávení, zmenil sa potom nejak názor a postoj k vakcínám? Takto v priebehu stáročí ťažko povedať. No, máme rok 2021. Ako sa na to pozerajú ľudia dnes? To je tiež taká otázka. Čiže možno, že by som odpovedal takou protiotázkou. Určite to malo v tej spoločnosti význam, hej, keď videli ľudia svojich susedov, že sú v poriadku. Ale na druhú stranu pravdepodobne ich vystrašilo, že aj ten vírus tých krávskych kiahní, to nie je len tak, že vám niekto zaočkuje nejaké sérum alebo nejaký hnis. Proste ide o to, že naozaj aj to iné ochorenie, hoci v tej slabšej forme, malo svoje nepríjemné prejavy. A tiež je pravdepodobné, že niekoľko ľudí tým prejavom aj podľahlo. S tým sa môžeme pravdepodobne stretnúť v súčasnosti. Hej? Čiže či je to záležitosť, ktorá ľudí presvedčí, neviem povedať, ale na základe skúsenosti z minulosti si myslím, že je to jediná možná cesta. Vytvoriť takúto kolektívnu imunitu, pardon. Dá sa to dvoma spôsobmi. Že si to všetko odtrpíme, že to bude trvať skutočne 200 rokov ako s tými pravými kiahňami, alebo tu máme jeden veľký katalizátor na to. A dá sa to, je to nepríjemné, ale dá sa to urobiť rýchlejšie ako tých 200 rokov, čo sa týka tých pravých kiahní. Uvidíme teda. Uvidíme. Čo sa poučíme z histórie. Keby sa niekto chcel dozvedieť možno viacej veci, tak to z histórie a o chorobách v dejinách ľudstva, kde by mohol nájsť nejaké informácie? Určite v prvom rade v knižnici. A potom my na lekárskej fakulte vydávame taký zborník, ja to tu mám aj na takom slajde, ak to môžem prepnúť na tú obrazovku, ktorý sa týka teda dejín medicíny. Aby som povedal, že je to jediný zborník v strednej Európe, periodicky vychádzajúci od roku 2017. A to ďalšie číslo, to júnové číslo z roku 2021, sa konkrétne týka teda tých pandémií a epidémie v minulosti. My už zbierame tie príspevky. Čiže keby mal niekto záujem, tak veľmi radi, samozrejme bezplatne, takéto vydanie sprostredkujeme komukoľvek, kto bude mať o to záujem. Samozrejme, to číslo vychádza v obmedzenom náklade, ale my veľmi radi sprostredkujeme tie informácie. Nie je to len pre úzky okruh vedcov, ale je to pre ľudí. A myslím si, že ľudia by mali vedieť nie len o tých pandémiách, ale celkovo možno o tej minulosti viac a mali by mať sprostredkované názory z rôznych strán. Čiže kedykoľvek mi kdokoľvek môže napísať aj s nejakými otázkami alebo s čímkoľvek a ja veľmi rád odpíšem. Super. Dúfam, že to využijú ľudia a informujú sa teda z relevantných zdrojov. Keď sme sa spomínali tie rôzne choroby a teda kvázi mori v minulosti, počet obetí je teda sporný, ale vieme zhruba, ako dlho trvali?
No, to je ten kánon tej retrospektívnej diagnostiky a to je trošku, to je možno aj nadlhšie tá otázka, ale ja veľmi, veľmi sa pokúsim to skrátiť, že ten mor napríklad, hej, konkrétne. Ten justinianský mor trval 200 rokov. Tá čierna smrť trvala od polovice 14. storočia do 20. rokov 18. storočia. Bol ešte teda východoázijský mor, v rámci ktorého teda Alexander Yersin objavil tú baktériu Yersinia pestis. To tiež trvalo takmer 100 rokov. Čiže tie morové epidémie naozaj boli veľmi nepríjemné. Cyklicky sa vracali, neustále sužovali obyvateľstvo v tých neustále sa opakujúcich vlnách. Takže dalo by sa povedať skutočne, že s tým morom sme sa potýkali za tých posledných 2000 rokov, možno z tých 700 rokov, čo je skutočne ako obrovské číslo. Čo sa týka nejakých iných ochorení, hej, tá napríklad cholera, tiež veľmi dlho v tej polovici alebo od tých 30. rokov 19. storočia v podstate až do 80. rokov 19. storočia na našom území zapričinila množstvo obetí. Bolo to nepríjemné, tiež to bolo niekoľko vln. A samozrejme s mnohými inými ochoreniami sa stretávame už roky a v podstate ešte aj v súčasnosti. 100-200 rokov, to je dostatočná asi motivácia na to skúsiť tú vakcínu, predsa len. Teda spomínali ste, že ľudia mali takú stratégiu, že odísť čo najďalej, až teda kým sa vlastne mor neskončí. Poznali aj nejaké iné bezpečnostné opatrenia? Nosili treba z rúšky? Mali aj takéto nejaké pokusy chrániť sa aj inak? S rúškami, ak sa nemýlim, tak sa prvýkrát stretávame počas tej známej španielskej chrípky od toho, čo bolo teda zhruba pred 100 rokmi, od toho roku 1918 zhruba do toho roku 1920. A rúška nosili alebo boli nosené väčšinou v oblasti Ameriky a dnešnej západnej Európy. A keď som si to tak nejak premietal do minulosti, tak niekedy pred pol rokom, keď som nad tým uvažoval, a čítal som si o tom, tak som práve nejak precitol v to, že akurát ľudia v Amerike a ľudia v západnej Európe tie rúška v súčasnosti nejak moc nenosili. Skôr teda v strednej Európe, kde teda na začiatku storočia, respektíve v tých rokoch 1918-1920 tie rúška neboli až také obľúbené. Oni inak počas tej španielskej chrípky tie rúška dostali aj taký nejaký imidžový tvár. Hej, ľudia si ich prispôsobovali, boli rôzne sfarbené, mali rôzne tvary. Ale jednoducho mali chrániť tých ľudí pred tým, aby sa infikovali tými kvapôčkami. Čiže rúška áno. Čo sa týka iných, boli rôzne také traktáty protimorových opatrení. Čo sa týka toho, ako chrániť seba a svojich blízkych, boli nariadenia, ktorými sa ľudia mali riadiť. Samozrejme, klasicky ľudia sa nemali stretávať. Pohostinstva boli zatvorené. Ak niektoré bolo otvorené, tak napríklad odporúčalo sa, aby si tam človek doniesol vlastný príbor, ktorým bude jesť, vlastné taniere, respektíve nejaké misky, z ktorých bude jesť, alebo poháre, z ktorých bude konzumovať tie nápoje. Takisto sa odporúčalo, to sa tiež nachádza až v tom 20. storočí, niečo také ako verejná doprava. A s tým sa stretávam tiež v súčasnosti, to je taká veľmi dobrá analogia, že počas tej španielskej chrípky neodporúčalo sa napríklad až tak veľmi jazdiť verejnou dopravou, hromadnou dopravou. Hej? A ak ste už museli byť v tom voze, tak mali ste byť ticho, nemali ste sa rozprávať, lebo takýmto spôsobom sa rýchlejšie mohla tá infekcia v tom dopravnom prostriedku šíriť, čo je také zaujímavé, pretože myslím, že takéto opatrenie nejaké alebo odporúčanie máme aj v súčasnosti. A bolo množstvo iných, hej. Napríklad bolo to takéto čistenie, ako som spomínal, hej, vydymovanie rôznymi bylinnými prípravkami, hej, dezinfikovalo sa octom, hej, a podobne. O čiernej smrti v strednej Európe nemáme veľa informácií o jeho šírení. Existuje však názor, že v polovici 14. storočia sa mor rozšíril v celej Európe, pričom Uhorsko a Poľsko obišiel. Je to pravda? A ako sa to týmto krajinám vlastne podarilo? Ono je to taká veľmi zložitá otázka táto. Možno by na ňu lepšie odpovedal môj kolega Adam Mesiarkin, ktorý sa týmto zaoberá a ktorý má aj teda diplomantku, ktorá sa venuje tejto oblasti.
Nemyslím si, áno, v tej slovenskej historiografii sa objavuje taký názor, že to Uhorsko, Polsko a Česko, a teda tú strednú Európu, tá čierna smrť v tej polovici 14. storočia zasiahla len tak veľmi mierne. Ja by som v tomto bol skeptický, pretože opäť nemáme žiadne hodnoverné záznamy, nemáme nejaké súpisy, nemáme nejaké demografické údaje. Máme len tie písomné pramene, na základe ktorých sa môžeme domnievať, že keďže vznikli nejaké nové výruby daní v tejto oblasti, keďže aj v oblasti Polska, aj v oblasti Čiech sa vykonávali určité pogromy na Židov, že pravdepodobne flagelanti, to sú teda tí ľudia, ktorí prechádzali tými jednotlivými miestami, to je taký typický obrázok k tej stredovekej morovej epidémii, že teda tam prechádzala taká skupina ľudí, veľmi taký mravoučný alebo mravokárny, neviem, či to hovorím správne, ktorí teda považovali to všetko, čo sa deje, za chybu nie len teda tých bezbožných ľudí, ale aj chybu cirkvi. Hej, všetkých nabúkol kritizovali a prechádzali tými jednotlivými regiónmi. Na druhej strane bolo to nie celkom zodpovedné správanie, pretože často aj oni teda prenášali to infekčné ochorenie. A títo flagelanti sa nám vyskytujú, hej, aj v oblasti Čieha, aj v oblasti Polska. Že pravdepodobne a na základe nejakých nepriamých dôkazov môžeme usudzovať, že ten mor v našej, alebo v tej strednej Európe bol. Do akej miery sa prejavil, ťažko nejak povedať. Ja si myslím, že sa prejavil viac, ako máme dnes, aké názory máme dnes v dispozícii. Pretože aj to Uhorsko nebolo až tak riedko, alebo tá severná časť Uhorska, teda dnešná časť Slovenska, dnešné územie Slovenska, nebolo až tak riedko osídlené. Hej. Zakladali sa mesta aj pred tou epidémiou, aj po tej epidémii. Čiže na základe nejakých nepriamých dôkazov sa môžeme nazdávať, že to morové ochorenie sa strednej Európy dotklo viac, ako si myslíme. Ale to sú možno otázky skôr na odborníkov, ktorí sa tejto oblasti venujú, ktorí sú kompetentnejšie než ja. Takže viac vám k tomu asi neviem povedať. Ďakujem. Aké choroby teda na tomto území, na území Uhorska zvykli sužovať ľudí? Tak bol to ten klasický mor, boli to práve kiahne, bol to záškrt, bol to trachom, to je napríklad očné ochorenie. Boli to aj pohlavné choroby, ale proti tým pohlavným chorobám ako syfilis alebo kvapavka je jednoduchšie sa brániť, si myslím, ako proti tým kvapôčkovým ochoreniam. A samozrejme tieto pohlavné ochorenia sa vyskytli hlavne po nejakých veľkých vojenských konfliktoch. A čo ja si myslím, že je taký veľkou chorobou na dnešnom území Slovenska, aj v súčasnosti a v minulosti to platilo ešte niekoľkokrát počiarknuté, tak je alkoholizmus napríklad. Čo teda nie je infekčná choroba, ale veľmi, veľmi silno sa dotýkala nášho územia a myslím si, že ešte stále to tak je. Tá ani po 100 rokoch nezmizla. Ani nezmizne. Ako sa napokon tieto choroby podarilo eliminovať? Bola to zvýšená hygiena, alebo proste sa tá populácia len pretriedila nejako? Ako to napokon skončilo? Hygiena je veľký, veľký, veľký dôvod. Aj to, že teda niečo také ako kanalizácie, že máme v súčasnosti. Ale tá hygiena sa oveľa zmenila oproti tomu nejakému 18. alebo 19. storočiu. Už nebudem hovoriť aj o tom stredoveku, hej, keď v tých mestách naozaj tie výkaly a rôzne iné tekutiny sa nachádzali v tých uličkách tých rôznych miest a naozaj to prostredie bolo zapratané patogénmi. A hygiena je teda veľký dôvod k tomu, že nestýkame sa s takým veľkým množstvom ochorení. Ďalší, a to už sme sa o tom bavili niekoľkokrát, tak sú tie vakcíny. Hej. Ľudia sú odolní, ľudia sú imúni voči mnohým ochoreniam. Ale stále zasa na druhú stranu prichádzajú nové a nové ochorenia, ktoré skúšajú ľudstvo. A ľudstvo sa s tým jednoducho musí zmieriť a musí ich prekonať. Ono je to možno trošku, nechcem byť nejaký neľudský, ale naozaj ono platilo to v minulosti, hlavne to, že prežijú len tí najsilnejší jedinci. A keďže dnes žijeme v trošku inej,
myslím si, že humanitnejšej dobe, tak tento názor o tom, že majú prežiť len tí najsilnejší, že asi nie je na mieste v súčasnosti. A preto je dobré napríklad aj využívať tie výdobytky modernej vedy, pretože len na základe výskumu a ďalšieho bádania, nielen teda v oblasti tej chémie, biochémie, fyziky a rôznych tých vecí, medicíny, tak sa tá spoločnosť dostáva ďalej. My sme na veľmi vysokom stupni vývoja a každým jedným dňom sa dostávame stále ďalej a ďalej a my sa musíme prispôsobovať aj tým novým podmienkam. A jednoducho takéto infekčné vírusové ochorenie, s ktorým sa potýkame dnes, ja by som povedal, že opäť nechcem, aby to znelo nevhodne, ale buďme radi, že to nie je niečo iné. Spomínal ste v prednáške, teda, že vlastne človek sa s vírusmi dostal do kontaktu, aj keď domestifikoval viaceré zvieratá. Môžeme aj v súčasnosti sa nakaziť od nášho zvieratka, alebo môžeme my nakaziť svoje zviera domáce, trebárs? Dobrá otázka. Možno skôr na lekára. My sa určite môžeme nakaziť od toho zvieratka. Myslím, že tie parazitické ochorenia, aj my, čo máme doma psíka, tak myslím si, že môžeme od toho zvieraťa veľmi ľahko dostať. Myslím si tiež, že my to zviera môžeme nakaziť tiež určitým množstvom nejakých infekčných ochorení, ale určite vám neviem povedať v tejto chvíli, že aké to sú. Ale tie parazitické ochorenia, viem, že existujú aj nejaké tabletky na to, aby sa predchádzalo takýmto ochoreniam, ale samozrejme, keď máme to zvieratko doma, tak sa počíta s tým, že sa pravidelne očkuje, odčervuje a podobne. Čiže keď je takto naozaj domestikované, tak myslím si, že je to všetko úplne v poriadku. A dokonca myslím si, že nám aj trošku zvyšuje tú imunitu nás ľudí, keď teda žijeme v spojitosti, v blízkosti toho zvieraťa. Mhm. Dočítala som sa aj o tom, že priekopníkom vo vakcinácii bol aj Slovák, konkrétne Prešovčan Jan Adam Rajman. No jeho meno sa hlavne vo svetovom kontexte pomerne málo spomína. Je teda priekopníkom a čo vlastne urobil? Určite priekopníkom na našom území je. Je to taký pionier v tej variolizácii. To je ten taký starší spôsob očkovania proti pravým kiahňam. To je teda skrátke, že nejde o ten humanizovaný materiál krávskych kiahní, ale teda očkovali sa priamo tie kiahne. Nejaká slabšia verzia varioly, slabší priebeh. A Jan Adam Rajman už v roku 1721, ak sa nemýlim, v Prešove, on bol prešovský mestský lekár, ako ste povedali, tak on očkoval svoju 2,5-ročnú dcéru týmto spôsobom variolizácie. Ten priebeh nebol úplne jednoduchý. Ona bola veľmi dehydrovaná. Bolo to ťažké, nakoniec prežila. Inak Jan Adam Rajman ju očkoval slabšou verziou varioly jej brata, hej, svojho syna. A robil to takým spôsobom, že teda urobil tú ránku na ramene a na tú ránku priložil takú bavlnenú látku, na ktorej sa nachádzal ten hníz jej brata, tých kiahní, tej slabšej verzie kiahní jej brata. A on tento svoj poznatok alebo túto svoju skúsenosť zverejnil až v roku 1727. Sám si nebol možno istý, že či je to dobrý spôsob, že či je to metóda, ktorou sa dá predísť. Či je to tá správna metóda, ktorou sa dá predísť pravým kiahňam, pretože jeho dcera takmer zomrela. Bolo to rok 1721, bolo to veľmi skoro. Keď sme sa bavili o tej Lady Montaguovej, tak ona, ktorá sprostredkovala túto informáciu svojim priateľkám v Londýne a teda na dnešných britských ostrovoch, tak ona sa potom vrátila a myslím, že v tom istom roku, ako Jan Adam Rajman, tak v tom istom roku variolizovala druhé zo svojich detí. Čiže naozaj, čo sa týka toho Rajmana, on bol veľkým priekopníkom nielen na Slovensku, ale povedal by som aj v takom celoeurópskom rozmere. A nebol jediný, hej, ale bol skutočne patril medzi prvých, sa ešte hovorí, alebo teda je zaznamenané, že on túto metódu počul od potulných Arménov a Grékov, ktorí sa teda na tom východe, dnešnom východe Slovenska vyskytovali a potom si tie informácie overoval v zahraničných
lekárskych časopisoch, aby teda nadobudol pocit, že skutočne je to bezpečné. Pravdepodobne tá variolizácia jeho vlastnej dcery ho o tom nepresvedčila, ale boli aj iní lekári, napríklad Zachariáš Teofil Hustý, to sme teda zase na západnom Slovensku, on bol prešporský mestský lekár, ktorý veľmi obhajoval tú variolizáciu, pretože predstavovala síce určité rizika, ale myslel si, že je to stále lepší spôsob, ako dostať skutočne tie práve kiahne tým kvapôčkovým spôsobom. A Zachariáš Teofil Hustý bol tiež priekopníkom v tom, alebo nie priekopníkom, ale patril medzi prvých, ktorí obhajovali na našom území napríklad vakcináciu. Hej, teda tú Jennerovú metódu očkovania. Metódu tým humanizovaným materiálom kráľovských kiahní. Ale boli napríklad v Uhorsku aj takí lekári, ako napríklad Jakub Fuker. Oni boli všetko takí súčasníci, dá sa povedať, že žili, teda súčasníci žili v tom istom zhruba období. A Jakub Fuker dokonca vo svojom diele ale zaznamenáva, že Uhorsko je veľkým nepriateľom očkovania a keď niekto, nejaký očkovateľ príde na územie Uhorska, doslova bude ukameňovaný, ak tam príde. Hej. Ale opäť hovoríme o tej variolizácii. Tá variolizácia sa skúšala a úplne sa teda na našom území a celkovo v Európe sa neuplatnila tak, ako si to možno niektorí ľudia mysleli. A tá vakcinácia predsa len bola oveľa bezpečnejšia a lepšia v predchádzaní tým pravých kiahní. Dobre, pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem za prednášku aj za rozhovor. Dúfam, že sa ľudstvo poučí. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste ma pozvali. Ja som presvedčený o tom, že ľudstvo sa nepresvedčí, ale na to je tu tá história, ono je to také klišé, že treba si tú históriu opakovať, pretože ľudstvo sa ešte nikdy z tej histórie nepoučilo. Tak na to sme tu my vlastne, aby sme sa snažili nie poučovať ľudí, ale možno ukázať, že nie všetko bolo tak, ako si myslíme. Vám, diváci, ďakujeme za pozornosť. O infekčných ochoreniach v dejinách ľudstva dnes rozprával doktor Matej Gogola z Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave.